Trojzväzkové dielo Kazimíra Šaškova je venované jubilujúcemu roku 1935. Okrem prioritnej udalosti veľkolepých osláv na počesť 250. výročia oslobodenia Nových Zámkov spod tureckej nadvlády sa v roku 1935 konali dve ďalšie podujatia väčšieho formátu, a to celoštátny spevácky festival a vojenské oslavy tunajšieho jazdeckého pluku. Prvá časť diela je venovaná novozámockému skautingu a spevackému festivalu, druhá a tretia časť sa zaoberá prevažne prípravou a realizáciou osláv v súvislosti s oslobodením mesta Nové Zámky spod 22-ročnej osmanskej nadvlády. Tri zväzky tohto knižného diela sú v podstate zošity zviazané do pevnej väzby, na stranách ktorého sú v chronologickom slede nalepené výstrižky z rôznych miestnych, ako aj štátnych novín, Slovenský juh, Slovák, Lidové noviny, Magyar újság, Éjség újvár és vidéke, Éjség újvár és Magyar vidéke, Prága i Magyar hírlap, Národné listy Praha, ktoré sa zaoberajú už vyššie spomenutými slávnosťami. Zošity obsahujú reportáže z novín v slovenskom, maďarskom i českom jazyku. Správa o návrate novozámockej pevnosti do cisárskych rúk v roku 1685 vyvolala vlnu radosti a eufórie v celej Európe. O udalosti veľkolepo referovala aj západná tlač. Pápež celebroval omšu, počas ktorej zneli delá na oslavu radosnej udalosti. Bola to historická udalosť európskeho významu. Oslobodenie Nových Zámkov bolo predohrou aj predpokladom oslobodenia Budína v roku 1686, ktorou osmanská zástava v Uhorsku definitívne padla.